Takže čo tu vidíte ďalšie videá? V tomto videu si ukážeme, ako si zahrať Counter-Strike Global Offensive v roku 2024 a plus giveaway na konci videa. Ok, takže prvé čo spravíte je, že kliknete pravým tlačítkom na toto, dáte Properties, Betty, kliknete dole a vyberete CSGO Legacy Version of CSGO. Je toto, vám sa to začne vzťahovať. Keď sa vám to stiahne, tak vám vlastne ukáže toto, Play Counter-Strike 2 alebo Play Legacy Version of Counter-Strike Global Offensive. Kliknete toto, keď si chcete zahrať globálku. Máme tu Counter-Strike, ale nefunguje tu vlastne ani inventár. Ok ľudia, máme tu teda tu giveaway a to je v Robloxe o túto Stargazing Wolf exkluzívku. Stačí mať like na tomto videu. Pozor, ten koment veľmi potrebujete, ale veľmi. Musíte tam mať napísané svoje meno v Robloxe. Musíte mi ho sem napísať, ináč nebudem môcť proste vám to giftnúť. Výherca ešte kontaktujem v komentároch a pošlem mu to takto tu do mailboxu, alebo ak by sa chcel, tak mu to ešte môžem rovno poslať tu na tomto servere. Takže platí do konca mesiaca, čože 30. alebo 31. neviem. Ja s vami zatiaľ učím, zatím ču.